Raz v neskorých večerných hodinách prečítal detko Večerníček mačke Polárke a psíkovi Havkovi rozprávku. A práve keď čítal o tom, ako princ bojoval s krutým obrom a jeho 12-hlavým šarkanom, práve v tom najnapínavejšom okamihu dohorela sviečka. No toto... Hneď pohľadám rezervnú sviečku, utešoval detko Večerníček psa a mačku. Ale nech hľadal, ako hľadal, nenašiel ani kúštik. Keď nie je, tak nie je. Ide sa spať. Rozprávku vám dočítam zajtra. Tak veľmi by som, Havko, chcela vedieť, ako tá rozprávka končí. Keby lietali svetľušky, istotne by detkovi posvietili. Havko, pozri, padajú hviezdy. Chytíme jednu do detkovho hviezdneho lampáčka. A on nám dočíta rozprávku. Ako si sa nám to nedarí, Polárka. Havko, poprosím hviezdu Polárku. Polárka, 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 prosím ťa, posvieť nám na chvíľočku, Polárka. Sláva, máme svetlo. Jasali psík s mačkou a utekali za detkom. Netrvalo dlho a na nebi sa začali diať čudné veci. Čože je to s vami? Hýbaj na svoje miesta, hneval sa mesiac. Ale hviezdy šantili ďalej. Polárka, akože to strážiš hviezdny poriadok? Beda, najhlavnejšia hviezda nesvieti. Detko Večerníček ju zabudol zažať. Preto je to všetko inak. Však s tým spravím poriadok. Ako si mohol zabudnúť zažať Polárku, detko Večerníček? Vieš, aký je teraz tam hore zmetok? Veď som ju zažíhal ako prvú, bránil sa detko. Naozaj, mesiačik. Fíha, čo to tu robíš, Polárka? Mačka, Polárka tak veľmi prosila a aj ja som bola zvedavá, ako tá rozprávka skončí. Prepáč, prosím. A teraz rýchle na svoje miesto a urob, čo treba. Teraz, keď je hviezdny poriadok tak, ako má byť,
posvietim si na vás. Ako sa vám páči slivkové svetlo? Opýtal sa mesiac. To modré svetlo je také studené, že na mňa idú zimomriavky. Teraz to tu vyzerá strašidelne. Ale tá hruška krásne svieti ako slniečko, zaradoval sa detko Večerníček. A keď chcel mesiacu poďakovať, bol mesiac už ten tam. Ďakujem pekne, mesiačík. Za málo. A čítaj pekne náhlas, detko Večerníček, aby dobre počula aj Polárka. Pripomenul ešte mesiac zo svojej nebeskej výše.